je to zároveň veľmi jednoduché, ale zároveň veľmi komplikované podľa mňa v dnešnej dobe randiť, lebo ja mám aj ten Tinder len kvôli tomu, že aby som mala pocit, že niečo možno robím preto, aby som mala do budúcna nejaký vzťah. Trošku naproti. Ale aj tak viem, že to tam je úplne prepáčením o hovne. Že vidím tých ľudí, že čo sú tam a že keď sa s niekým mečneš, tak není schopný ten človek ani napísať. A za mňa to je alfa omega. Dobre, bavili ste sa o tom minule, že je strašne ťažké osloviť niekoho len tak random. OK, ja to berem, lebo nikdy nevieš. Ale zároveň je to veľmi sexy a je to fajn, že keď to človek skúsi. Lebo pokiaľ nenatrafíš na nejakú kravu, tak ja si myslím, čo maximálne z toho vyjde, že nie, nemá záujem. Presne ako to povedala Zoe, mne sa to teraz stalo v Egypte, že za mnou došiel nejaký pán chalan, ktorý nebol akože Egypťan, bol z Dubaja a akože fakt sme si pokecali dobre. A toto je, myslím si, že ten dnešný problém, že tí chlapi ani nevedia spraviť prvý krok a už to, o čo máš uľahčené, kurník, že iba napíšeš prvý. Nemusíš písať básničku, nemusíš písať, ja neviem, niečo zložité, stačí. Ahoj, Ela, teší ma,